No, isto, že si preto prídem. Áno, dobrý deň. Dobrý. Ale neviem, ja som nevolal do Japonska, neviem. No, už to má, Dox, ďakujem. Už to mám, bro. Dox, ďakujem. No len vymyslíte niečo, čo chcete o tomto, vieš, čo som sa vám opýtať, povedzte mi. 4x4 sa opýtam, to je samozrejme diaľničná známka tiež, to je jebička a kokot. To máš toto na spanie? To nie je môj ty kokot. Settle shift plus toto, ja neviem. Či má aj zimné gumy? No, to je taká blbosť. To je taká blbosť. Čítam, že nás je, poviem, že mám 7 člennú rodinu, že či môžeme ísť na tom do Chorvátska tiež, to bude dobrá jebička. Či je to Tesla? 5-dverové, či je to? Či je to 5-dverové, ty kokot? Či je to 5-dverové, sa môžem opýtať. Či je to 5-dverové, by som sa mohol opýtať. To by som mohol, ty kokot. To by som mohol, že či je to 5-dverové. Maximálna rýchlosť. Koľko za to chceš? 600 euro? 600 euro. Čo si celkom uletel, nie? Chlapec si celkom ulieta. Či sa môže drevo nosiť z lesa, či ide na strašne to rýchlo skáče, ja som z toho v piči. Má elektromotor. Vás je tu koľko, ty koko? To čo, jak ide ten chat? Veď to ide aj na LCS finále normálne, ten chat vám jebe. Keď je tam 200 000 ľudí, to hneď tak skáče prijebano, to čo sa deje? Či to vymení za iPhone? To by som mohol. Či to má 4x4, ty koko, či je to auto od Či je to auto od Flintstonovcov, ty koko. Jebe ti. Či to má Xenony natáčacie, či to má natáčacie Xenony, ty koko, sa to má... Do piče, či to má natáčacie Xenony. 0908 4. To je jednomiestne inak? To je asi dvojmiestne, ale idem sa opýtať, že ja mám 8, že koľko je to miestne, lebo že prosím, ja mám 8 člennú rodinu, koľko je to miestne? Ja to tam napchám, tú rodinu. Tak sa spýtaj, že či máš volá na pravej strane. Preto jak je to malé. Vencel. Volám s pánom Vencelom. Haló. Dobrý deň, tu pán Vencel. Áno. Tu je Láslo Fekete. Prosím vás, predám Piaggio Sul Veteran, auto bez papiere. Je to ešte aktuálne? Ohľadom čoho? No však toho auta Piaggio Sulka Veteran. Je to ešte, áno. Je to ešte aktuálne. Prosím vás, ako je to v stave? Vidím, že je to jak cukrík zachovalé. To je šrot, to je nič. To je šrot? Áno. A to nejde? Nie. To nenaštartuje? To nenaštartuje? To nie, to je na takú zberateľov, pre zberateľov, viete. Aha, a prosím vás, to je 8 válec? Alebo... To není môj, viete, to jeden kokot tu predáva 1000 eur, teraz chce 600. A vy... To sa neoplatí. A vy mu... Ja vy ma odhovárate hneď od inzerátu, keď chcete niečo predať? Vy ste dobrý predajca. No dobrý, no tak nie je to môj, viete. To je jedno, či to kúpia, alebo nie. Ja je to jedno, či to kúpia alebo nie. Aha, chápem. A to je štvorkolka, prosím vás? 4x4, či nie? 4-4, no. 4-4. Je to 4-4, ale ja sa nepýtam, že číslo 4-4-4 máte v čísle, ale len, že či je to štvorkolka. Ako? No, že či môžem za tým bazén, ja mám taký prívesný vozík a ja tam bazén, či by som mohol pool party Graves, viete, voziť ho. No, ešte raz zavolajte. Aby to tam bol. Prosím, ešte raz? Zavolajte predtým, ako prídete, ešte tu bol. Ešte raz? Zavolajte predtým, ako prídete, aby tu ešte tam bol ten shot. Lenže, ale ja sa nechcem preháňať, viete, čak ja sa chcem opýtať na to nejaké parametre. Prosím vás, a Xenony to má natáčacie, či nie? Ako? Či to má Viete, lebo ja som chcel, viete, Mr. Bean, poznáte Mr. Beana? Ja by som chcel presne také autíčko si spraviť. A toto sa na to sa strašne moc hodí, viete, aj takú zelenú farbu, aj zámok by som si tam chcel dať na kľúčik, ako keď moja babka zaviera sliepky do kurinka, a ona tam má taký zámoček. Že či je to 4x4 som sa chcel opýtať, že to má natáčacie svetlomety. To neviem. Neviete mi takto povedať. Ja pozriem to, dobre. Náhodou, ale diaľničnú známku to tiež nemá, čo? Nemá to ťažné. Diaľničnú známku nie ťažné. Nemá to, ťažnú známku, nemá to. Nemá to ťažnú známku, aha. A vy ste prosím vás odkiaľ? Levice okres, Veľké Udince. Veľké Udince. A vy ste prosím, tu je napísané, že meno Vencel. Vy ste pán Vencel? Nie, ja som len predajca, Vencel tu není. Vencel tu není, aha. Vencel sa odsťahoval do Humpolce. Prosím, ešte raz? Majiteľ tu není, ale to je jedno to. Len taká jedna vec, pánko, viete, ja by som chcel ísť s mojou rodinou na dovolenku do Talianska, viete, a
ono je to koľko je to ako členné? Pre koľko členov rodiny? Lebo nás je 8. 8 sa tam pichneme? Tak môžete to na 4 nasadnúť, keď máte nejakú, podľa toho, akú rodinu máte, viete, keď máte 5 mesačného, tak dáte to na 4. Podľa toho viete. Aha. No, viete, keď máte malého chlapca 5 mesačného, tak dáte mu 4 5 mesačného, dáš tam, vieš. Viem, jasné. 30-ročného, tak to tam nedáš. Ty- Tu máš 4 rokov. Ja koľko mám rokov? No, No 36 mám. To sa tam nezmestím? Tak máš už určite deti, máš aj rodinu, máš. Tak No veď mám, nás je 8, preto sa pýtam. 8 sa tam asi nezmestíme, čo? Zmestíte, 8 zmestíte, áno, zmestíte. Áno, 8 sa tam zmestíme, no tak to je super. Určite, zmestíte tam 8. No, výborne. A prosím vás, tam je cena 600 €? A môžeme dohodnúť, keď prídeš. Čo to znamená dohodnúť? Na koľko? To musíš prísť, vieš, to není cez telefón. Mám takú starú klávesnicu z počítača, nevymeníme? Ako? No, že 600 € je tam cena. Vymeníme za starý počítač, áno, vymeníme. Vymeníme za starý počítač? Počítač. Veľmi dobré. Čo si ty, Dylinov, alebo čo? Nie, ja som není Dylinovčak, ale jaký Dylinovčak? Normálne sa pýtam, či to má 4x4, nie, alebo známku. Vieš, čo si ty? Ty si 0. Nula som? Ale počúvaj, No. súhlas so mnou. Ešte raz? Ty si 0. Aha, fakt? Nula som? Čo vravíš? No, že som chcel ísť akože do lesa s tým ťažiť drevo, že či to má ťažné. Poď kúpi to, no. Máš peniaze, alebo počítač máš. No starý počítač, že som chcel vymeniť, to sa nedá vymeniť. Počítač. Dones starý počítač, no, dones, potom dohodneme. Potom dohodneme? Ale čo tu sranduješ? Počúvajte, ja sa s vami normálne seriózne, vážne sa s vami rozprávam. Seriózne, vážne sa s vami rozprávam. Prosím vás, a ono to má, to má aj kožu? Je to sedačka, je to v koži, či není v koži sedačka? Ako? Sedačka je v koži, či není? Tiež tá koža, aj tvoj piča je koža, vieš. Dones starý počítač, dohodneme sa. Prosím vás, a folie to má? Folie to nemá na oknách, lebo ja som rád inkognito, viete. Má aj fólie. Aj folie to má. Prosím vás, a to je na uhlie? Na uhlie ide, no, na uhlie. Ide to na uhlie? Hej, no. Tak to ja chcem, určite si preto prídem. No, isté, že si preto prídem. Dobrý deň. Dobrý. Ale neviem, ja som nevolal do Japonska, neviem. Dobrý deň. Viete variť ryžu? Viete variť ryžu? Neviem. Enkestä fekete miót, tojás. Ty kokot, počul si tú reč kurvenú? To som sa kam dovolal, ty kokot. Že enkelefeste fekete. Ty jebe, už mi bolo zle, to bolo čo za hlas, ty kokot? To bolo čo za hlas? Že ide to na uhlie? Áno, ide to na uhlie. A už mal nervy celkom, som ho vytočil, chudáka. Na začiatku, že to je kokot, že to nekupuj. Čo ti jebe? Že tvoja... Hovorím, že je to v koži a on že tvoja piča je koža. Čo si kokot? Jaké mal nervy? Že je to v koži, ale tvoja koža je, tvoja piča je koža. Že tvoja koža je piča, či čo sa zajemal, tvoja piča je koža. Ježiši Kriste, ja som sa dopočítal, koľko... Čet, strašne mi je teplo od piče. Ale vytrolil ťa aj kokot, no strašne ma vytrolil, cítim sa strašne potupeno. Ty sa mal spýtať na tie folie, že či na pečenie to má. Piče skurvenej, to je šéf. Jaký bol Ale to čo nervózny. tam pustil len to jakú opicu do toho telefónu. No, ty kokot. Tak už mal nervy, do piče nemám, nechcem, aby mali nervy, vieš, ja sa chcem s nimi vyprávať, srandovať, ty kokot. Ale to už moc trolím, no, to je na piču, že oni už normálne uveria, že to je troll nejaký vyjebaný a už si z toho piču robia. No jak si povedal 4x4, tak... 4x4, tak už normálne one. Už bol normálne vytočený Či chlapec. to páči si Dilino? Či som Dilino, no, čo si Dilino? Že Dilino, Starý počítač. že Dilino, ty kokot, že dones počítač a prídi.